Zdravím vás Jachvi u ďalšieho videa. Dnes je 20. jún. Predlho som neurobil žiadne video o tom, ako a čo robím na včelnici okolo včiel. Naposledy sme robili video o tom dolnom odloženci, kde som povedal, že ďalšie video, ktoré bude o tých horných včelách, lebo o tých nikdy nevravím, len stále vravím, hej, bol som pri nich, ale na videu to nie je, takže dnes chcem si prejsť tieto všetky 4 včelstva. Do videa dáme jedno alebo dva. Pri tomto včelstve, čo ja som si aj zapisoval, bolo 15.5. To je už dobrý mesiac. Vtedy som vytáčal med, vložil som im tu naspäť vytočené suše. Od 15. som pri nich nebol, takže ideme sa pozrieť do medníka. Tak narýchlo do medníka, pozrieť sa aj potom do plodiska. To isté chcem aj pri nich. Podložky si neskontrolujem, lebo podložky som asi 2 týždne dozadu povyberal, vyčistil. Je aj dosť horúco, takže s podložkami ich veľmi trápiť nechcem, aby zbytočne včielky nemuseli odvetrávať, aj keď dosť ich je už aj na letáčoch. Ale keby tie podložky boli, tak boli by tu potom veľké brady a zbytočne ich tým zaťažovať. Teraz je fakt horúco, 30-ky, 20-ky, takže to včely, keď to nepotrebujú, tak nemusia to mať. Neviem, či mi treba klobúk, netreba klobúk. Uvidím, jak sa budú správať. Chcem pozrieť, že jak to je hlavne s tou znáškou, lebo už mesiac prešiel. Či tu už niečo zase nanosili. Teraz kvitnú aj krásne lípy. Takže plod by tu nemal byť, nič som neprehadzoval. No, ten tu, aha, hneď krajný, krásne pekne zakladený, no zanesený, nezakladený. Z druhej strany toto isté. Plné medu. Ten si dáme na kraj. Nemusím všetky prejsť, ale dá sa aspoň prejdem. Tu už aj krajiny tak je. Potom zložím medník a pozriem na toto plodisko. No, ten takisto. Celý pekne zanesený. Druhá strana úplne toto isté. Máme tretí. Takže včielky majú pekný prínos za posledný mesiac. My tu ani repku nemáme, ani slnečnicu, nič. Všetko majú tu len z kvetov, čo bolo na jar. Ten už bol stočený kvetový. Teraz ten je skôr do tej lípy. Nedaleko je aj pohánka. Takisto redkvička. No a aj maliny. Majú tu všetkého. Toto počítam, že stočím. No nie, že počítam, ale určite to stočím a uvidíme, či bude tohto roku aj medovicovi, keďže som tu rovno v lese, pod lesom. Malo by dať čo byť. No pozrieme ešte ten posledný rámik. No je štvrtý, ale už ani mi netreba ísť, všade je to rovnaké. Jedna, druhá strana. Aj pekne ťažké sú. Takže dám im ešte 2 týždne, max 3, stočím to a potom, tu už tiež je to pekne, však keď dám, tu je ten 5, nevyberem 6, vyberem tu náhodne ten 7, no to ten už je, ten je tiež krásne ťažký. Takže toto už je nádhera. Po mesiaci hneď prvý úľ. Takto krásne zanesené. To je radosť toto. Ďalší 8 je toto isté. Na 9, ak pozerám, a takisto aj 10. Tiež už krásne vidno, jak je. Hore už. No to je bomba. A to je hneď prvý úľ, ktorý som len tak
Neprekladám nič, neprehadzujem tu žiadny plot a do medníka toto je úplne zbytočné. Potom len zbytočne budem mať plot v medníku, chcem stáčať, nemôžem stočiť, lebo je tam plot, takže to neriešim. A včely sú úplne že báječné. No, teraz to dvihnem, uvidíme, jak to po mesiaci to dievčence zalepili. A poď. Kúkaj to. To je lepidlo. To ten je ťažký. Uj. To je bomba ťažký. No a pozrieme sa na plodisko. Mesiac malý kľud. A teraz tu do nich gáčo ide. No, už hneď z vrchu vidím, že matka tu ploduje. Pekne. Kameň priniesli. Tak toto v plodisku už sú väčšej pajedné, jak toto je v medníku. Dáme na krajík. Keď dostanem žihadlo, tak už dám si klobúk. Včiel je dosť. Paráda, kľudné. Tu na tom ramíku taktiež. V tomto tu na včelstve matku označenú nemám, ale krídla ostrihané má. No myslím, že ani tu není zapotreby mi to ďalej hľadať matku, stačí, že tu nájdem vajíčka. Nejde o to, že tu bude zaviečkovaný plod, ale aj vajíčka. Tu už máme na tomto zaviečkovaný plod, pekne celý rámik. Druhá strana, toto isté, celý zaviečkovaný. Toto je po celý rámik. Takže matka tu aj krásne kladie. Zerám, že aha, tu je matečník. Krásne zakladený, každý jeden rámček zakladený. A už, jak som vravil, nerozširujem to už nič. Priestor matke nerobím. Včely aj tak vidno, krásne nosia do medníka, je ich plno. Však teraz koľko sa narodí, ešte vyliahne. Tu nám máme vajíčka, larvy a takisto opäť ďalší veľký matečník. Tu na. No ja, matečník. Nechcem. Včielky nechcem, aby sa mi už vyrojili teraz. Keďže matka tu pekne kladie a vidno tu aj vajíčka. Takisto larvy, zaviečkovaný plod. Tu na tých ďalších ramíkoch, keď idem čím ďal správa doľava,
Matka už miesta má, pozerám aj tu na. Som na 8. ramiku. Tento ešte zaviečkovaný. Tu ešte plod zaviečkovaný nie je, ale je tu dosť veľa vajíčok. Takže matka tu prítomná je, kladúca. Tu sú vajíčka, larvy, zaviečkovaný plod. Už plod pred vyliahnutím. Len čo ešte včielkom sa tu nepáči, že majú tu ešte narazené matečníky. Takže tu ešte stále rojová nálada u nich pokračuje. Tu takisto ten. Nechcem, aby sa mi tieto včielky vyrojili, lebo medu krásny prínos tu je medu. Matka pekne kladie, však všetky ramiky okrem toho peľového sú zakladené. Takže, ale aj tak včielky chcú ísť von niektoré. V takých včelách je až priam nemožné. Skôr šťastie, jakže ju chcem nájsť a nájdem ju, však to aha, tu je kopu včiel. Ale vylámal som tu 5-6 matečníkov tu bolo. Takže ešte pozriem, nechcel som to pozrieť všetko, ale keď som videl, že matečníky sú tu, tak pozriem si aj tie posledné 2 krajné. Či ešte tu nebudú nejaké matečníky. No, tu na tiež. Vajíčka, zaviečkovaný plod. Larvy. Všetko. Matečník na tejto strane tu nevidím. Pozriem sa na druhú stranu. Už začínajú byť včielky aj trošku. Nie trošku, ale dosť. Si asi dám aj kalapček. Zatiaľ som žihadlo nedostal, takže nedávam. No tu na matečník žiadny nie je. No teraz som až dostal žihadlo. Teraz. Žihadielko. A už som sebe zaslúžil, myslím. Po takej dlhej dobe až teraz žihadlo. No. S týmto tu som, až na tie matečníky som veľmi spokojný. Matka krásne rozkladená. Tu a toto isté. Už aj trubčina tu je. Druhá strana krása. Tak, jak som vravel na začiatku, že ich všetky neskontrolujem, ale kontroloval som radšej všetky ramiky, lebo keď som videl, že už matečníky sa mi ukázali na tom 3., 4., tak som to radšej prešiel do konca, vylámal som to. Takže včelstvo je teraz bez matečníkov, ale s kladúcou včelou. V medníku tiež to je, tam sú krásne bomby. Takže tu už neriešim nič. Vložím im naspäť tento rámik. Dám im medzistienku, materskú mriečku. Ešte zadýmim. A ešte som chcel k tým materským mriežkam. Neviem, kto aké používate. Mám tu aj jednu k tým materským mriežkam. Mám tu pri včelách 3 druhy materských mriežok. Mám takúto jednu. Keď bola nová, tak to bolo pekné rovné. Čím ďalej, keď viac to vyberám, sa mi to ničí, zohýna. A keď chcem narýchlo včely pozrieť, keď vkladám naspäť materskú, musím ich stále ich musím zadýmiť, aby som ich nezapúčil. Teraz, keď ich dám, že ich nezadýmim, začal som používať túto, teraz tu im dám tú novú plastovú. Včely nepotrebujem ani celkom vydýmiť, stačí, keď ich nemám tu. Pekne na ramik hore, krásne mi to vôjde komplet na bečkový úľ. S vrchom to zaťažím. Neničí sa to pri otváraní ako tie kovové. Jedna možno nevýhoda je, keď položím horný nadstavok, tu na keď ho položím, a pri ďalšej prehliadke, keď pôjdem včielky skontrolovať, keď vyhnem ten medník teraz,
prilepí sa mi aj táto materská mriežka na ňo. Ale ja v tom taký veľký problém nevidím, ale predsa je to lepšie, jak kovová. Toľko som chcel povedať ohľadom tých materských mriežok. No, takže túto materskú už tým pádom vyhodím. Včelky už skúsujú iba jednu, už som dostal jednu, už aj druhú do hlavy. Dobre, takže s touto som najviac spokojný, lebo keď ju aj dám, môžem si ísť po nadstavok. Včelky sa mi veľmi nerozležú hneď rýchlo. Kľudne zoberiem si nadstavok. Češky jak hrom. A pekne si ju tu. No. Takže včely po mesiaci skontrolované, je ich tu dosť. Už asi som si mohol dať aj klobúk, lebo dostal som už zo 3 žihadielka, ale po dlhej dobe mi to len prospeje. Takže ja som s dnešnou prehliadkou aj spokojný. Včelstvo vyzerá zdravé, nevyzerá, aby mal niečoho nedostatok. Hlavne matka sa mi páči, že pekne kladie, je tam všetko pekne zakladené. Pekný prínos medu tu je. Tak ja myslím, že tomu včelstvu nič nechýba. Matka ešte stále má tam na tých posledných 2 ramíkoch, má tam priestor. Uvidím, o týždeň to skontrolujem a možno, že to už budem aj stáčať do 10 dní ten med. Takže ďakujem vám za zhliadnutie. Budem rád, keď opäť nejaký komentár napíšete, možno niečo zle som urobil. Za každý komentár vám budem vďačný a taktiež aj za odber. Pekný deň, majte sa.